Milú novú akciu pripravili na stredu večer mládežníci spolu s Centrom voľného času. Tradičný helovínsky nočný výstup na Kalváriu vystriedal lampionový pochod mestom. Organizátori trafili do čierneho. Prišli stovky detí a rodičov. U nás sa lampionové sprievody ako v Žarnovici konali veľmi dávno a jednoducho táto myšlienka vlastne vznikla u nás v Centre voľného času, keď sme sa s kolegyňou Majkou rozprávali, že čo by sme ešte vymysleli pre decká také, čo tu ešte nebolo. A sme si povedali, že skúsime tento lampionový sprievod. Som neskutočne milo a šťastne prekvapená, že sa tu zišlo toľko detí, pretože naozaj je to novinka, je to prvýkrát. Zišlo sa tu aj dosť veľa akože rodičov, tak naozaj veľmi som šťastná a veľmi som spokojná. Trasa pochodu bola obdobná ako na Míli pre mamu. Povinnou výbavou bol lampión a maska. Tí, ktorí nezohnali lampión vopred, mohli si ešte zakúpiť na štarte. Keďže do lampiónov idú klasické sviečky, nehody boli bežné. No, deckám sa to o to viac páčilo. Aká si maska? Za koho si? Za Ježi babu. A kto ti robil takú krásnu masku? Kúpili sme. Aj svetielko si si kúpila, či si mala z domu? Kúpila. Pekne tu je. A prečo nemáš masku? Neviem. S kým si tu? S pani učiteľkou. Kto ti robil takúto masku? Ocino. Prečo si sa rozhodol, že chceš byť práve takáto maska? Tak, lebo už bola kúpená. V cieli potom na detských účastníkov čakal bohatý program. Snažili sme sa v rámci možností pripraviť pre deti súťaže, keďže je to helovínsky sviatok, tak proste beh bosoriek na metle, potom strašidelnú uličku, potom tu mám ešte pripravené také pávuky, taká zaujímavosť, je to také umelohmotné a jednoducho deti sa s tým budú musieť popasovať, uvidíme ako. No a samozrejme dali sme navariť helovínsky čaj, do ktorého sa vkladá suchý ľad a jednoducho ten čaj dymí. Je to tiež taká zvláštnosť, myslím si, že detská majú z toho radosť. Niektorí si ešte doniesli okrem klasických lampiónov aj lampióny šťastia, ktoré vypustili. Detská vyšantené, vybehané a rodičia tiež. A to by bola snáď jediná výčitka na organizátorov. Vražebné tempo pochodu, kde tí najmenší nestíhali a mnohokrát si rodičia museli skrátiť cestu medzi bytovky, aby dohnali sklz. Napriek tomu sa im akcia páčila. Ja som spokojný. Ako návštevnosť celkom slušná v Žarnovicu. Super je to. My máme teda malinké detičky, ale myslím si, že fajn. Je to super pre tie deti. A deti čo hovoria? Tak oni mají 2 roky, takže ešte ne veľmi mnoho. Nepoví, ale líbí si im lampionky hlavne. To je perfektní a ty skvělé masky, nádherné jsou. Páči sa mi to veľmi. A čo hovoria deti vaše, alebo teda vnúčata? Ja mám vnúčika, aj ten sa na to tešil, lebo to ešte nevidel. To bolo fajnové. Dobre to bolo. Aj deti sú spokojné? Áno, myslím, že hej. Uvidíme doma, ale po noci vlastne. Idú tam do toho centra si troška pospať a uvidíme, ako to dopadne. Noc teda ešte pre deti neskončila, aspoň nie pre 40 detí, ktoré sa prihlásili do už tradičnej strašidelnej noci v Centre voľného času.